Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás v ďalšom výučbovom videu. Toto bude konkrétne zamerané na posunutie. Posunutie je ďalším z typov tzv. Zhodných zobrazení. Odkaz na toto video, čo sú zhodné zobrazenia, aké typy poznáme, vám dávam hore do karty. To isté video môžete nájsť aj dole v popise zase tohto videa. Jedným z tých základných typov zhodných zobrazení, o ktorých už sme debatovali, je či už osová súmernosť, zase odkaz máte hore, prípadne aj stredová súmernosť. Odkaz tam budete mať tiež. Tým ďalším je posunutie. Keby sme to skúsili najskôr nejakým spôsobom zakomponovať do bežného života. Keď ti napríklad rodičia povedia, že vieš čo, Janko, posun to. Alebo spolužiak do teba drgne počas hodiny, vieš čo, posun sa. Hej? Tak už aj ty vtedy vlastne vykonávaš nejaké posunutie. Lenže, keď si predstavíš toho spolužiaka, on do teba drgne, že posun sa, hej, možno tam ešte dodá nejakú nadávku, ale však hádam, že nie. Tak čo ty vlastne potrebuješ vedieť? Ano? Ty nad tým veľmi nerozmýšľaš, ale automaticky sa posunieš na tú ľudovo povedané svoju polovicu. Ano, my keď sme ešte chodili na základnú školu, tak sme si tú lavicu, akože buď sme si tam nakreslili pravítkom nejakú čiaru, že toto je moja polka, sem mi nelez, hej, a podobne. Čiže on do teba drgne a ty automaticky ti v hlave naskakuje, že kam sa máš vlastne posunúť. Áno, posunieš sa na tú svoju polovicu. A to, kde sa vlastne posúvaš, tak ti udáva nejaký ten smer, áno, že kam si sa posunul. A ešte druhé, čo potrebuješ poznať, tak je ako keby veľkosť toho posunutia, že ako keby okolko sa musíš posunúť, hej? Napríklad by ti trčala kus ruky, by ti trčala no na jeho polovicu, toho spolužiaka, tak sa posunieš práve o tú časť, aby ti tam tá ruka už ako keby nepresahovala. A o tom práve aj tie posunutia sú. V rámci posunutia my ešte potrebujeme poznať jeden pojem, ktorý je veľmi dôležitý, a to v tomto prípade je tzv. Orientovaná úsečka. Orientovaná úsečka. Veľmi jednoducho. Ja by som si nakreslil nejakú takúto úsečku AB, áno, ktorá tu by mala nejaký začiatok. Tu dám nejakú takúto šípku. Čo práve týmto som ako keby naznačil? No tým som už ako keby zakreslil tú orientovanú úsečku. Pretože ja viem, že orientovaná úsečka má nejaký začiatok, má nejaký tento smer, že kam smeruje. No tu má nejaký taký koncový bod B. A na základe tohto samozrejme už ti naskakuje aj hneď taký pojem ako vektor, áno? Pretože viem, že vektor je tiež nejaká orientovaná úsečka, ktorá má veľkosť a má smer. Áno? Veľkosť. Ako by som zistil veľkosť? No jednoducho odmeriam tú úsečku. Ako by som zistil ten smer? Ten mi vyjadruje práve táto šípka. Áno? Ten mi vyjadruje práve táto šípka a práve o tom pôjde aj pri tom posunutí. Pretože keď si vezmem nejaký takýto bod X, ktorý by som chcel zobraziť v posunutí, tak ja musím poznať veľkosť toho posunutia a takisto smer. A to mi práve udáva tá orientovaná úsečka. Čiže, ja keby som chcel tento bod X zobraziť v nejakom posunutí, tak ja samozrejme ho chcem zobraziť v posunutí ako keby o túto úsečku AB. No čo s tým spravím? No jednoducho, vezmem pravítko, zostrojím rovnobežnú priamku, respektíve rovnobežnú úsečku s tou úsečkou AB a dĺžku tej úsečky sem prenesiem. Áno? Čiže nejakým takýmto spôsobom napríklad tu by som mal bod X s čiarou. Áno? A ja som tento bod X zobrazil v posunutí, ktoré je určené práve tou orientovanou úsečkou AB. To posunutie sa ešte inak nazýva, že to je tzv. Translácia. Áno? Translácia, alebo inak povedané posunutie. Ako by som to zase zapísal? No veľmi jednoducho, v nejakom posunutí alebo v nejakej translácii, ktorá je určená práve tou orientovanou úsečkou AB, sa mi bod X zobrazí do bodu X s čiarou. Áno? Zase, toto je nejaký vzor, toto je nejaký obraz toho bodu X. Čo ešte musí platiť o tej orientovanej úsečke? Tá orientovaná úsečka musí mať nenulovú dĺžku, áno? Pretože ak by tá orientovaná úsečka mala nulovú dĺžku, tak kam by sa mi zobrazil tento bod X? No nemal by sa kde, ako keby, no mal, ale zobrazil by sa sám na seba, áno? Čiže keby tá orientovaná úsečka mala nulovú dĺžku, tak by sa tento bod X zobrazil sám na seba, čiže X sa rovná X čiarou a mohol by som povedať, že ten bod by zostal teda na mieste, bol by samodružný, áno? Zobrazil by sa sám na seba. V tejto translácii je veľmi dôležité, že keď ja budem chcieť zobrazovať nejaký
bod, respektíve potom nejaký útvar, no tak nespravím s tým nič iné, než že musím poznať samozrejme orientovanú úsečku, ktorá mi udáva dĺžku, alebo teda veľkosť a smer toho posunutia. Ja vidím, že ju mám posúvať, alebo teda ten bod mám posúvať nejakým týmto smerom, čo vlastne samozrejme mám naznačené. A tá dĺžka toho posunutia je dĺžka úsečky AB. Podotýkam, robil som tu náčrt, takže možno to úplne presne neodpovedá. Takýmto spôsobom my sme schopní posúvať v podstate hocičo. Áno, o tých ľuďoch už som hovoril v úvode, ale tak my do toho zapojíme geometriu. Som schopný takto posúvať body, úsečky, nejaké útvary, kružnicu, krúh a tak ďalej. Áno, takže takýmto spôsobom funguje to posunutie. Predchádzalo k tomu zadefinovanie pojmu orientovaná úsečka. Tá viem, že má nejaký začiatok, má koniec, má smer, má dĺžku. Áno, pomocou toho som schopný zadefinovať práve to posunutie. Na príklady, ktoré budeme riešiť práve posunutím, sa pozrieme zase v ďalšom výučbovom videu. V tomto vám ďakujem za pozornosť. Verím, že si sa zase pri posunutí niečo naučil, že si si pospomínal možno na základnú školu, ako už tam si sa posúval. Ďakujem za zhliadnutie, nezabudni, pokiaľ sa ti video páčilo, na like, na odber, na komentár a nezabudni aj na to, že ma môžeš sledovať na sociálnych sieťach, ako je Facebook matikar.sk, Instagram matikar.sk, no a na tomto YouTube kanáli. Ďakujem za pozornosť. Ahoj.